Táto je ale krásne. Táto. Áno, synku. Som hladný. Čo máš potom? Ja som hladný. Čo máme v hladničke? Ja neviem, synku, ja som tam tak dlho nebol. Ja sa kúknem. Môžete si dať napríklad vajíčko? Ale si čo chceš, hlavne, aby si nebol Do, hladný. dobre, a potom musíme ísť do školy, vieš o tom? Na mňa, to by fakt chutí. Ďakujem. A musíme ísť. Mám kľúče od domu. Ešte máme čas. Počkaj, kúkni, koľko je. Je 6 hodín. A chvíľu ideme. A ja zatiaľ idem pripraviť za. Viem. Tak. Toto je moja izba. Yes, to je super. Knižka, bum. A to ideme? No. Poď. Musíme ísť rýchlo. No, mohol by si. Poď. Otváram a sedím. Sadni si. Poď. Počkaj, otvárame. Tu nechcel. Počkaj, to som nechcel. Počkaj, ja otvorím. Posun sa troška dopredu, haľo. Počkať, otvorím ti zvonku. Ale počkať. Ideme, poď. Dozadu, nie dopredu. Počkať. Poď, do školy. Vieš, kde je škola? Tak počkaj. Choď doprava. To je lago. Dozadu. No. Ale víš čo, tati, to radšej pôjdem sám. Tati. Dobre. Poď. Dobre, viem. Poď. Choď doľava. Tati, nezabudni, ty si môj učiteľ. Dneska musí zastupovať. Dobre? No, musíš. A teraz doprava. Doprava. Počkaj, nie. Doľava troška. Choď po tej ceste. Po ceste. Nie. Len tam. Počkaj, otoč sa. Áno, a choď. Ešte aj poviem kedy. Ešte poď. Áno a stoj. Tati tu. No a poď zastupovať. Vieš, aká je prvá hodina vôbec? Nie. O, tak poď, ja ti ukážem, kde máš Poď. A počkaj, ja si zoberiem veci do skrinky. Hopa. Ideme, poď. Matiku máme prvú, tak poď. Poď. Zavri. Hejde, môj. Tak, idem. No tak ja, čo sa dneska budeme učiť? No tak koľko je 1+1? 2? Nesprávne. Čo? Som povedal 2? Však 1 plus 1 sa rovná 2. Ja som povedal 1 minus. Ja, tak to je 0. Haló. Odpal si učebnicu, jak máš? No.
Mám otvorenú. 20. Počkať, otváram, no. Kúkam sa do nej. Nekúkaj sa, kto sa... Počkaj, kúkam sa do nej, ja to neviem nájsť. Možno kvôli tomu, že som tak sklopený. Môžem ísť na vecko? Haló. No hej. Jupi! Jupi! To neradú, ja jdem s tebou. Ja sa schovám. Najba, nikdy som tu nebol. Nevecko. Utekám, rýchlo. Nie je tu vecko. Zaknem sa. Tam ťa prijedia, ak do 5 minút prijedú sa až To je pohoda. Joj, môžeme ísť. Vysuším. A idem. Joj, to mi troška ušlo. Napad, zoberiem čo si... Už idem počkať. Ešte to idem vytrojiť si na chvíľu. Mám ešte 20 sekúnd. FBI opadá! FBI! A hneď sa ani lebo dostávaš poznám. Dobre. Aj povedz, prečo som si sadol. Mám pizzu. Ňam. Ešte, že ma nevidíš, tak to pekne papám. Kedy mám vôbec zvoniť? Hneď za 5 minút. Kúknem sa a počkaj na mobil. 5 minút, no. Okay. No. To je 20 plus 30. 20 plus 30 je 49? Nie? 50? 50. Nie, dostávaš trojku. 50 som povedal. Je prestávka. Prestávka. Moje obľúbené môžem sa ísť nájsť do tohto. To si skúsiš. Dobre, si pizzu a idem jesť. Pizzu to si skúsiš, že sa nájdem a čak sa zabijem. Ňam. Poď sem. Počkaj, ja sa ju okamžite schovať. No si môžem kávu. To si skúsiš. Rýchlo, schovať. Máme druhú hodinu. Je telesná. Začína hodina. Idem sa prezviecť. Ideme sa prezviecť, takže... Za 2 minúty zvoní. Ja už som pripravený. Ja už som vonku. Ja som za tebou. Čau. Moc. Hej, poď, táti, poď sem. Tu máš drevkou do hlavy. A pomoc. Pomoc. Dobre. Behaj jedno kolečko. Bežím. Ale bež, to není bežanie. Bežím. Počkaj, dobre, bežím. Poď, utekaj. Postaviť ťa aj má papka pre. Bežím preč. Bum. Dá si prestávku. Nedaj, poďme. Jaj. Skrátime si to a ideme.
Ja idem si písať. On ešte dobehne, nie? Utekám! Veľmi okamžite, že Ja ďacku nemám. sa napíšu na telo podstat. Utekám! Pomoc! Dostanem ti oblečenie. A No. napíšem to tam. Pomoc! Do bazénu! A tento, ale mám tvoje oblečenie. Nie, ty nemáš, utekám. Zamknúť! Ďakujem. Vieš čo? Dobre. Utekám, vidíte, ukradli mi auto. Bežím, ukradli mi auto. Ďalšia hodina. Plávanie. Ideme plávať. Počkaj, nejaká baba mi poslala niečo. Pôjdeš karedy? Čas sa apľobne zas. Počkaj, Toske sa prezvečuje. A ideme 3, 2, 1. Ja, to je studená voda. Môžem ísť na vecko? Jaj, ja som to pustil. Utekám! Lebo nedám si takto pekný kov. Jaj, ty ma nechytíš, ha? Čo plávaš na mieste? Á! Bežím. Nedočiahnem, nevadí na toto.